No, máme v dielni, povedal by som niečo nie je úplne bežné, ba priam by som to nazval tak troška exkluzívna značka MV Augusta. Kedy si veľmi zlávna značka, teraz reinkarnovaná, ani neviem pod koho to vlastne patrí. Hey, 2009. No, už sa tu niekto rybkal, ale dobre, budiš. E, prišlo to s tým, že treba veľmi často štelovať vôle ventilov. Že treba veľmi často štelovať vôle ventilov. Tak samozrejme prvá vec, najprv pred zhodením hlavy valcov pomerať, že aké sú teda podložky, aké sú ventilové podložky, no a teda podľa údajov majiteľa, že hlavne teda sacie. Tak som ho rovno upozornil, že Zásacími ventilmi zrejme budú zaklepané ventily a zásacími ventilmi je proste schovaný vzduchový filter, takže ten treba dať na poriadok. No, podložky vymedzovacie. No, aj na výfuku to bolo také, že od 205 po 165. Hej, no, a na saní od 215 po No toto je 160, nie 150, po 160, teda aspoň mne to príde ako šestka. Dobre, mne ako peťka. Tebe ako peťka, no dobre. Mal by som si dať okuliare, prosím vás, je to 5 alebo 6? Á, dobre, je to 5. No, ale táto peťka není taká ako táto peťka. <laughs> dobre, o tom potom, čiže od 215 po 150, to znamená 65 stotín rozdiel medzi najhrubšou a najtenšou. No, keď sa pozrieme na tú hlavinku, ten, kde bolo 215, to máme tento ventilček a hneď vedľa neho bola 160. To znamená, že medzi nimi je pol milimetra rozdiel v utopení a aj to krásne, aj to krásne vidno. To už od pohľadu, od pohľadu vidno, že toto je jediný taký adept, ktorý možno ešte je ako tak v poriadku a všetky ostatné, všetky ostatné sacie ventily sú už zamlátené, zaklepané. Ej, samozrejme, že pozrieme sa aj na výfukové. Hej, ventily všetky, lebo keď už to tu máme, tak spravíme teda nejaký ten servis hlavy. Keď už to tu máme a pozrieme sa proste aj no, guferka ventilov a takéto záležitosti. Dobre, ideme zdemontovať šponovák, aby sme si tú hlavu mohli otočiť do také nejakej priateľnej polohy a ideme vyhádzať ventily a prvý začneme teda. Obobob. Prvým začneme tento. Ej, najtenšia podložka. Takže chvílička pauza. Ideme vyhodiť tento sací ventil a za okamih sme zase nazad. Ani nestihnete postrehnúť, že sme boli preč. Ani ste nestihli mrknúť a ja sme nazad a máme 4 ventilky vyhodené z hlavinky. Samozrejme, že budeme pokračovať, ale tie ďalšie to už bude len viac menej ako cez kopírák. No, vyhodili sme aj výfukové ventíly a teda dva. Jeden so 165 podložkou a druhý s 205. Keď sa pozrieme na tie výfukové ventíly, tak tu není není to o zaklepaní výfukového ventílu, respektíve o poškodení ventílu, alebo o potrebení ventílu. Ale tu je to o inom. Keď sa pozrieme na sedlo 1 a sedlo 2, tak je zretelné, že tu, keď to vzdialím pre porovnanie, je zretelné, že tu je to o sedlách. Toto sedlo má ešte pekne úzkú dosadaciu plochu, pod nejaký milimeter, možno nejaký milimeter a toto sedlo je tak nejak už rozčapkané rozčapkané na taký milimeter a pol, možno až na 2 milimetre takže v tomto prípade za zmenou vôle na výfukových ventílov je opotrebenie sedla toto sedlo je viacej umlátené dovnútra viacej rozmlátené na šírku než teda toto sedlo. Z akého dôvodu? Hm? Na to jednoznačná odpoveď by bola od pánov konštruktérov, že ako to prúdi, ako je obeh, ako je to chladené a podobne. Ej, môže to súvisieť s rôznymi inými vplyvmi. Napríklad aj s tým, keď sa kuknem tu do výfukového potrubia, tak nejak polka toho výfukového potrubia je čárna. Skúsime si tam prisvietiť polka je taká tmavšia, druhá polka je svetlejšia. Keď sa pozrieme do tohto výfukového potrubia, tiež je tam rozdiel v svetlosti, ale keď sa pozrieme sem, tak rozdiel v svetlosti je ale že brutálny v zanesení výfukového kanála. A tu je to zanesené menej, toto máme teraz lavý válec, čiže prvý válec výfukové. Máme zanesené relatívne málo. Tu máme Jedno zanesenie je skoro nič, druhé zanesenie o čo si viacej ako na tom prvom. Tuto máme zanesené ako prasa. obidve dve strany. Tu budú na všetkých. A tu, tu, máme... No, ten, táto strana je troška svetlejšia ako vidno. Hej. Takže toľko k výfukom. Môže to mať súvis so zvodmi, ako sú natvarované, ako sú spojené s nastavením motora ako takého, Hej, ale jednoducho tu budeme musieť tú tesňacú plochu zúžiť, aby sme sa teda mohli baviť ďalej. No a ideme na sacie ventily. Keď sa pozrieme na sacie ventily, tak to pekne na nás zase máme. tento bol s najhrubšou podložkou, tento bol s najtenšou podložkou 215 a 150. Hej, tak tu v sedlách nejak rozdiel nie je. Ale keď sa pozrieme na ventil, ten kde je podložka 215, dobre vidno, že guferko ventilu bude dobre vymeniť. Toto máme ten, kde bola najhrubšia podložka. No a keď sa pozrieme na tento, kde bola tá najtenšia, tak ten rozdiel, dám ich takto, nech sú pekne v zábere, tak ten rozdiel medzi tými ventilmi je Jasný, hej. a takto obdobne väčša, vo väčšej či menšej miere fakticky budú zrejme vyzerať aj všetky ostatné, všetky ostatné ventily. Ten, čo je najkrajší, máme 215, kú, no dobre, ešte tento s 200-kou možno, ale počítam, že všetky tie ostatné už budú viac či menej zaklepané. Samozrejme, že keď už to budeme dávať na poriadok nebudeme sa tešiť, že tento kým ešte není zaklepaný, tak ho dáme nazad. Nie, jednoducho pôjdu pekne. Pôjdu pekne všetky sacie ventily. No, bude to celkom srandička. Jo, a ha, majú tu chlapci v manuále od Agusty taký jeden pekný obrázok, že ako sa vlastne vymedzuje vôľa, vôľa ventilov. Hej, počkať, hej, aby som si nesvietil do obrazovky oproti. Čiže tu máme vymedzovaciu podložku, ktorá je vedená v tomto tu. Dobre, teraz sa mi je jasné, že môžu niektorí smiača. Ježiš Maria, ukazuješ niečo, čo je bežné. Teraz je to také skôr pre nejakú tú laickú verejnosť. Proste tu sa meria vôľa, tu máme vačku, tu máme hrniečkové zdvihátko, Ej, vrchný klobúčik struny, tu ešte není naznačená struna ventil no a sem sa dáva vymedzovačka akože ono je to pekné len keď chcete na tom štelovať vôle ventilov tak musíte dávať dole vačky ale ináč šikovný, šikovný, postup veľmi bežne používaný dobre, takže ideme, pokračujeme s vyhadzovaním s vyhadzovaním e, ventilov s vyhadzovaním ventilov a no som zvedavý ako budú ostatné, teda výfukové sedielka. Zároveň odkaz pre majiteľa. Treba všetky sacie, treba guferka, ventilov, treba tesnenie pod hlavu. No a budeme meniť rovno aj rozvodovú reťazku. Tá je taká jak z bicykla. Hmm. Ale kam ideš? Nechoď chodníkam. Dobre, skús ju vyťahne Vytiahnu ho. Huh. Vyťahni mu. Vyťahni mu hohu. Je tam dobrý. No, no, no. Troška nám padla. Chce to drátik. Úzke prsty. je to drátik. No, to by chcelo klaviristu. Tí majú také tenké, dlhé prsty. Alebo nejakého zaslúžilého zlodeja. zlodeja. Dlhoprstý. Dlhoprstý, áno. Takže, takáto rozvodová reťazka. No, ale bude to nejaká zosilnená verzia podľa hrúbky tých uh, oných platničiek. Je to veselé, tak 1,5 mm. Dobre, takže toľko zatiaľ k MV aguste F4312RR.